Pekný podvečer všetkým hokejovým fanúšikom. Dnes nás čaká 18. kolo našej najvyššej hokejovej súťaže a my budeme spoločne sledovať zápas Miškovci, kam pricestovali hokejisti Nových Zámkov. By v tomto dueli uspel, teraz ale pozor na domácu. Tak už je to priestor pre Nika Wolfa, ktorý popri Mantinelli chcel zaútočiť a vtiahnuť puk do útočného pásma. Zachary Jordan strieľa úvodný gól dnešného stretnutia. Tak presne toto je sila DVTK. Kiviaho sa ani poriadne nespamätal a už inkasoval. 3 minúty za nami a Zachary Jordan, ktorý má naozaj dobrú formu v posledných zápasoch, strelil gól aj v piatok Tomášovi vo Švrdovi a teraz prekonáva ďalšieho kvalitného brankára v našej lige. Mati Gilák tam trošku zaspal, krásne si to Zachary Jordan hodil cez Hajna na forehand. No, DVTK sa zobudil. Kajce si ráni, má priestor na strelu. Vers, takto individuálne ešte Magoši. Pred brankou David Levej v obrovskej šanci. Cekyš zatiaľ veľa práce nemal. Čo teraz? Sepänenová strela na bližšiu žrť. Ešte Sepänen sa snaží. Pred 12 dňami teraz pozor na situáciu pred Kiviahom. No už Nové Zámky môžu ísť dopredu do konca v štvorici. Práve okoličani pri puku nabíjal. Takže teraz sa musia dávať pozor v defenzíve hráči Nových Zámkov. Tramikuša do priestoru sa dostáva. Veľmi dobre, Janoš Váš, obrovská šanca. Teraz Nové Zámky vyhrali vádzovanie. Napokon so šťastím sa ten puk dostal na Bajteka. Magoši chystá si to na strelu a triafa žrť. Sepänen obdrža Alexi Pita puk, dostáva ho i samostajný, ale výborný zákrok predviedol Siráni. A tam Leveja, stále Siráni, Magoši a je tam dorážka Kyla Esterberga. DVTK opäť udrelo. A to potom, čo Nové Zámky nevyužili presilovku. DVTK ukazuje, v čom je najsilnejší a to je presne toto. Tým, že dostane tak málo priestoru síce, ale dokáže ho využiť. Za 3 body vyhrali len jeden z posledných 5 zápasov teraz, ale pozor na hosti, ktorí dávajú gól a znižujú na 1-2. Tak toto veľmi potrebovali Novozámčania. Vestile môže naštartovať svoj celok. Nové Zámky teda znižujú na rozdiel jedného gólu a Robržálek, ale nemá veľmi komu. Teraz sa tam vypýtal Fereta. Pekná prihrávka Krížna a Nové Zámky vyrovnávajú na 2-2. No pozor! Jane Sepänen! 2 minúty pred koncom druhej tretiny. Tak vidíte, aký je hokej vrtkavý. 36 minút sa herne trápite, nejde to, neviete to zlomiť. Potom príde gól a potom príde ďalší. Jane Sepänen tiež pomáhal a dopredu môžu ísť Novozámčania dokonca vo dvojici, tak to teraz vymyslia Rogoňová strela. Sepänen šikovne, stále Sepänen, nemal veľmi komu, prihrávka z uhla. Si každú šiestu, teraz hrajú tú šiestu, takže uvidíme, či sa tá kvota dodrží. Vers, Rokáli, pred bránkou úplne voľný Čáni, ale skvelý zákrok vyťahol Henry Kiviaho. Obdržálek. Bajtek sa pretlačil puku, ale tak kýš. Ale za čiaru nie. Obdržálek. Napriahol okolo Čániho. Obdržálek vo veľkej príležitosti. Ešte Bajtek sa snaží dorážať. Pozor na Samuela Ferretu, ktorý je v nájazde. Ferreta ale vychytaný kýšom. Čáni na modru čiaru. Však neprišla strana. Ešte teraz áno a je to gól Nové Zámky. Získajú 2 body po tom, čo to zabezpečuje Markus Vestile. Fínsky obranca síce poriadne dlhý čas čakal na svoj prvý gól v Nových Zámkoch a vyšlo to až na 16. pokus.